No, já bych řekl, že dneska opatrný zápas. A těch šancí a těch zakončení tam v tom zápasu moc nebylo a čekalo se prostě na jednu chybu, a kterou soupeř nebo my využijeme. Bohužel jsme ji udělali ve třetí třetině, ve středním pásmu, domácí dali góla a prohráli jsme. Takže říkám, zbytečná chyba a mohlo se to uhrát na 0-0, by se chtěli nějaký bod tady odsaď si odvést a bohužel to se nám nepovedlo, takže takové zklamání. Tak pre nás sú každé zápasy dôležité teraz, hlavne aby sme tí body nejakým spôsobom získavali a dnes sme si to zaslúžili, aj keď sme dali jeden gól, ale to víťazstvo je, si myslím, zaslúžené, lebo ten Chomutov je naozaj dobré mužstvo. Mali tam veci ktoré nás preverili, ale hlavne tú tretiu tretinu do ničoho sme ich nepustili a tá šanca prišla a hovorím, trpezlivosť, zodpovednosť nám priniesli to, že od golmanov cez obrancov, cez útočníkov robili chalani všetko preto, aby boli úspešní. Tak boli nepríjemní, hlavne boli nepríjemní potom v tých protiútokoch, lebo vysunuli tam dvoch hráčov a to nám trošku za začiatku robilo problémy, ale hovorím, potom sme to eliminovali a takže takto sme čakali, že budú hrať, ale pre nás naozaj dnes veľmi dôležité víťazstvo. Tak niečo sme si samozrejme tu za tý, čo sme tu s kolegami za ten mesiac povedali, nejakým spôsobom, jak chceme pristupovať týmto veciam a ja si myslím, že v tom obrannom pásme nebol problém dnes. Nebol problém, hovorím, stále trošku chalanom nejdú tí góly, ale keď budeme takýmto spôsobom pracovať vzadu a aj keď dáme tých gólov menej, tak hovorím, ja si každého bodu budem vážiť. Viete, my sa do tých šancí dostávame, hovorím, chalanom nemôžem nič špatné, čo povedať, nejak sa k tomu vytvorí. Šance si vytvoria, to, že im zatiaľ tých gólov nepadá toľko, ja pevne verím, že dojde zápas, kedy im to padne. Dobre ste povedali, v domácom prostredí tí víťazstva pribúdajú, ale vonku nepribudlo, čiže my musíme nejakým spôsobom aj zvonku nejaké body doniesť a teší ma to, že keď pred vlastnými divákmi vyhráte, tak to je to potešiteľné. Tak hral zápas vo Vsetíne, samozrejme potom som urobil tam zmenu po Vsetíne. Jednoducho zatiaľ verím týmto hráčom, ktorí boli v zostave a musí počkať na tú príležitosť.